Takže priatelia, vítajte pri našom ďalšom numizmatickom videu. Dobrý deň, prajem. S Mišom sme sa rozhodli, že si začneme to uhorské mincovníctvo prechádzať trošičku od začiatku. Dneska začneme pekne po poriadku, tak ako sa patrí, a predstavíme si trochu mincovníctvo Arpádovcov. Musím sa priznať, že Arpádovcom a arpádovským minciam sa až tak moc nerozumiem. Viem o nich zhruba to, že začínajú mincov svätého Štefana, ktorú chce mať v zbierke asi každý, kto zbiera Uhorsko. Potom viem, že pokiaľ nájdem nejakú mincu arpádovskú, chcem ju určiť, pravdepodobne to je Belo, buď prvý, druhý, tretí alebo štvrtý. Prvý nie, ale druhý, tretí, štvrtý, áno. Hej. Prvý je vzácnejší. No. Proste je to Belo. A myslím si, že viacej vám už o tom asi povie Mišo a našťastie o tom vie trošku viacej ako ja, lebo inak by bolo toto video veľmi krátke. No, tak začneme aj z toho dôvodu arpádovskými mincami, pretože to považujem v našom území za také prvé hlavné mincovníctvo. Ja viem, že aj keľtské mince sa razili na území Bratislavy, ale tam nemáme moc čo toho povedať a priznám sa, ďalšia vec, budem úprimný, my sa tomu až tak nerozumieme, tomu keľtskému mincovníctvu, tak radšej prechádzame už do tohto nášho stredoveku. Takisto, arpádovské mince začíname približne v roku 1000 mincami svätého Štefana. To s tebou spravila Tatranská univerzita, však tam sa hovorí, že ste hlavne stredovekári. Áno, to je pravda, tam sa tej antiky moc sa nerieši, iba keď niekto študuje archeológiu, takže a to som ja nebol. Hej. No, a podstatné si povedať, prečo vlastne prišlo k razbe minci, pretože ako dobre vieme, napríklad na Veľkej Morave reálne sa tie mince nerazili a to boli roky od 830 po nejakých 890 do 900. Hej. Ale nerazili sa z toho dôvodu predovšetkým, lebo aspoň tak sa všeobecne v histórii nazdáva, tá historická odborná literatúra toho hovorí takým štýlom, že tá spoločnosť nepotrebovala tú razbu minci. Prebiehal výmenný obchod vo veľkom. No už, ale čo sa týka arpádovských mincí, alebo začiatku razby tých mincí, tak dôvod bol v tom, že Štefan I bol korunovaný za uhorského kráľa s titulom Rex. To znamená, že už mal všetky atribúty kráľa ako takého a európskeho panovníka. A symbolom všetkých európskych panovníkov v tej dobe bola vlastná razba minci. Tým pádom pristúpil k nej aj Štefan I. A ich keď stále si myslím, možno Lukáš bude trošku oponovať v tomto, aj keď hovoril, že o Arpádovcoch moc toho nevie, ale môj osobný názor je, že tieto mince boli do značnej miery len ako prestížne nejaké platidlo, nejaké reprezentatívne, že reálne nemali veľký obeh. I keď nejaké tie nálezy minci svedčia o tom, že niekde boli uchovávané, hej, ale nebolo to vo veľkom. S týmto s Mišom často nesúhlasíme. Keď máte na to iný názor alebo chcete povedať niečo k téme, budem radi, keď nám napíšete komentár. S Mišom sme to uzavreli tak, že keď sme sa o tomto rozprávali ešte skôr, ako sme začali točiť video, hovorím Mišovi, že áno, Mišo, v literatúre často sa píše, že tie mince boli proste reprezentatívne, spoločnosť ich nepotrebovala, ale na to, koľko tých arpádovských mincí sa nachádza, tak mi to proste vôbec nedáva hlavu a petu. Navyše, pokiaľ chceli spolu obchodovať šlachtici, tak by určite nepotrebovali drobné nominály a milión belových mincí s rôznymi zvieratkami. Myslím si, že to boli naozaj mince určené pre ľudí. Uzavreli sme to s Mišom ako takú, nazvali sme to, že intelektuálna remíza. Nazvali sme to tak, že skoré arpádovské mince, ktoré sú aj vzácnejšie, ktorých je menej. Samuel Aba, Peter Orcel. To sme úplne extrém, ale myslím, povedzme priamo ostaňme pri Štefanovi a jeho prvých následníkoch, tak sú to mince, ktoré sú stále pomerne vzácne. Sú mince, ktoré majú naozaj vysokú rízosť. Tak. Beriem to, že tieto mince vážne mohli byť určené pre úzky okruh ľudí, ale myslím, že všetky tie drobné mince v nízkej kvality, kde naozaj to striebro bolo pančované neskôr dosť kvalitne, tak určite bolo určené pre bežných ľudí. Dokonca v literatúre sa dá nájsť aj údaj o približnej rízosti minci Štefana I, aspoň predpísaná ich rízosť, vychádzalo to striebro okolo 83% až, čo pomerne vysoká rízosť, keď to porovnáme s neskoršími denármi, či už volených kráľov, Arpádovcov, neskorších, alebo aj Habsburgovcov. Hej? Že tá rízosť je pomerne vysoká, takisto aj ich hmotnosť predstavovala zhruba cez 1 gram tých mincí, čo je naozaj veľká strieborná minca na tú dobu. Hej? No, ako sme teda povedali, ešte je dobré sa zastaviť aj pri tom, kde vôbec boli mincovne. Lebo ako vieme, Kremnická mincovňa neexistovala, Košická, Smolnická, Bratislavská je s otáznikom. Tam to je tá minca vikingského pokladu však. Je zaujímavé, že poznáme len jednu mincu, ktorá sa našla vo vikingskom poklade, ktorý bol datovaný do 11. storočia.
a nachádza tam kruhopis, ktorý sa pripisuje Štefanovi I. a z druhej strany je napísané Preslavciu. Akože, ale tak buďme trochu národovci. Mohla sa raziť Bratislava. Je o nej napísané v knižke Bratislavská mincovňa od Jozefa Linku, tak kto chce si to môže prečítať. Je jedna jediná. Pokiaľ by ich bolo viacej, tak už to vieme pripisovať takto. Tak, zaujímavá kniha, stále v antikvariátoch v celku zohnateľná. Koho zaujímajú takéto numizmatické témy, kedy si stála 27 KČS. Tak dnes je to na eurá plus niečo ešte. Asi k tomu nevieme. My to máme dlhší čas. No. Zohnať sa dá, je to celkom zaujímavé čítanie. A čo by si napríklad ty povedal, že kde boli mincovne v tej dobe? Lebo o tom sa nehovorí veľa, že lebo my nemáme na arpadovských minciach nejaké mincové značky, dobre, že by sme to vedeli určiť. Hej? Budem hádať, dobre, tak teraz si ma zaskočil, lebo arpadovci naozaj nie sú moja šelka kávy. Vidím z toho, že si mi zrušil mincovňu Smolník, Košice, Kremnicu, všetko proste klasiku, ktorú my v Košomorsku poznáme. No, pokiaľ hovoríme o Arpádovcoch, o nás v Uhorsku, o Štefanovi, tak to muselo byť niekde pri Ostrihome. Proste Ostrihom je s tými Arpádovcami spájaný naozaj asi najviac. Prvá mincovňa sa uznáva ako Ostrihom, hej? V rámci existuje aj taká ostrihomská mincová komora, ktorá je v listinnom materiáli zachovaná, že sa tam reálne nachádzajú tieto údaje. Takže pravdepodobne naozaj prvá mincovňa tých kvalitných arpadovských mincí bola v Ostrihome. Ale je to takisto všetko pravdepodobne. Nemáme o tom nejaký materiál. Ďalej už neviem, ale šiel by som skôr na východ ako na západ. Tie mincovne potom vznikali už neskôr počas 13. storočia, ale k tomu sa dopracujeme, že dôvody prečo. Ale ešte sa uvažuje o tom, že pravdepodobne nejaká určitá skupina mincí tých prvých arpadovských panovníkov sa mohla raziť v Nitre. Ide o tzv. Nitrianske údelné kniežatstvo. Možno neviem, či vieš, či si počul o tom. Viem, že o to sa naťahoval Štefan, myslím, s Poliakmi, asi Boleslav Chrabry. Boleslav Chrabry potiahol tie hranice Poľského kniežatstva kráľovstva, teraz aby som si nevymýšľal úplne, hej, Poľského štátneho útvaru až po Dunaj. Hej. Čiže dnešné, dá sa povedať, západné časť stredného Slovenska bola súčasťou Poľska v tej dobe, avšak neskôr už počas vlády Štefana I. už sa to naspäť zobralo kvázi, že do Uhorska, do Uhorského kráľovstva a vzniklo tam tzv. Nitrianske údelné kniežatstvo. To znamená, že nasledovníci arpadovských panovníkov sa tam pripravovali na svoju vládu a učili sa vládnuť. Čiže to bolo ten údel, dostali toho Nitrianskeho kniežatstva. Avšak my stále nachádzame, teda objavujú sa v zbierkach mince, že vidíte napríklad Belo I Dux. To znamená, že on nebol kráľ, on bol knieža. A práve to knieža fungovalo vtedy vládlo v údelnom kniežatstve v Nitre. Tým pádom môžeme hovoriť o tom, že pravdepodobne v Nitre sa razili nejaké mince. A literatúra to píše, že by tam tá mincovňa mala byť. Nepriame zdroje naznačujú, že dáva to zmysel. Takže pravdepodobne sa tam razili. No. Podstatné je, že potom neskôr sa údelné kniežatstvo v Nitre zrušilo, pretože to robilo veľké nepokoje, lebo paradoxne vždy sa stalo, že syn pozdvihol zbrane proti svojmu otcovi a robilo to takú zlosť trošku v tom Uhorskom kráľovstve, tak neskôr myslím, že počas 11. storočia sa úplne zrušilo údelné kniežatstvo. Tak Arpadovci si vedeli tie rodinné vzťahy užívať. Tak, hej. Mohli by sme po prípade prejsť trošku ďalej do takého 12. storočia pri arpadovských minciach. Tam sledujeme, že postupný vývoj tých mincí znižuje sa ich rýzosť. Čistotakovú, veľkosť mincového strížku, tak ako sme boli zvyknutí napríklad mince Štefana I, Belu I. Už sme pri tých minciach s rôznymi zvieratkami? Nie, ešte nie. To je 13. storočie. Zvieratka sú 13. storočie. Bavíme sa o tých všelijakých len paličkách prekrížených a podobne. Tento katalóg myslím, že ich tak riešil vo veľkom. Každá minca je iná palička. No. Tak riešiť to na sigli, to je iná frajerina. To je a zbierať to, to je ešte väčšia frajerina. To si už neviem predstaviť. Ale tak každý zbiera, čo chce. No. Hej. No a tam tie mince, ich vyslovene tá rýzosť klesá vo veľkom. Ale ona klesá z toho dôvodu, že prichádza k každoročnej výmeny minci. To znamená, že každý jeden rok prišiel majiteľ svojich minci do určitej výmennej stanice, kde odovzdal svoje staré mince a boli mu za to vymenené. Naspäť mu dali nové mince. S nižšou rýzosťou. Štát to mal vymakané. A toto bol štátny útvar. Presne, v tej dobe štátny útvar fungoval takto. A toto bol oficiálny dôchodok panovníkov arpadovských. Ako
Je pravda, že neskôr, potom trošku preskočíme to historické obdobie, že za kráľa Roberta sa zrušili tieto pomýtne výmeny minci a on to nahradil klasickou portálnou daňou. Čiže dal namiesto toho daň, ale ostala aspoň kvalitná mena, takže každý vedel, čo platí tú daň. Takže tak. Tie mince, ako hovorím, počas celého toho 12. storočia mali hroznú rýzosť. Hej. Tam už sa bavíme 10-15%, niekedy aj menej. Sami určite viete, keď máte v zbierke nejaké takéto arpadovské, ja neviem, čo to nazvať denáre vôbec, lebo denáre oboli, ťažko určite, či je to pol denár, podľa hmotnosti sa to ani poriadne nedá. Hej, tak sami dobre vidíte, že sú na zlej úrovni, aj technickej. A práve v 12. storočí veľmi zaujímavé mince prichádzajú. To si sa ty na to pýtal. Prečo vôbec tam máme veľké bronzové mince? Ja myslíš Bela? Áno, jasné, o Belovi sme hovorili. Áno. Toto je naša väčšiná téma s Mišom, lebo tie mince absolútne vybočujú z toho, ako ostatné arpadovské mince vyzerajú. Ja síce nie som kovaný historik, ja mám zhruba také tie základy, asi akože viem, že vyrastol na Byzantskom dvore, čiže rozumiem tej minci byzantský typ. Je to ikonografia presne. Miskovitý, naozaj pekná minca, podľa mňa pekná, zachovaná v miskovitom tvare, jedna z najkrajších arpadovských mincí za mňa. Pekná, veľmi. Naozaj. A osobne som dlho riešil, kým som si o tom ešte niečo prečítal. Tie mince niektoré nájdete naozaj, že sú úplne ako miska, tak ako boli razené, a niektoré sú proste ploché ako placka. Dlho som si myslel, že sú to dva typy, lebo som videl naozaj aj tie ploché, krásne vyrazené, ale priznávam, múdrejší ľudia ako ja ma presvedčili, že naozaj tie mince sa razili všetky ako miskovité, niekto ich vedel pekne vyrovnať. A s Mišom sa netvárime, že vieme všetko. My sme v prvom rade zberatelia, niekedy natrafíme na otázku, ktorú si sami nevieme zodpovedať. A ma zaskočil ráno to. Áno, a to je ráno som otvoril dvere, hovorím Mišovi, počuj Mišo, čo ten arabský typ belovej mince? Byzantskému rozumieme, áno? Ale ten arabský typ belovej mince, ja ho skúsim sem niekde vložiť ako grafiku, aby ste si ho vedeli pozrieť. Pokiaľ tomu správne rozumiem, tá minca obsahuje fiktívne arabské nápisy. Áno, hej, aspoň tak ja tomu rozumiem, ale neviem prísť na to, z akého dôvodu sa vôbec v Uhorsku razili tie mince. Akože viem si predstaviť, že bol prizvaný nejaký či už rezač, raziteľ, komorný grob, niekto doma s Arábiou. To sa nestrácajme, to by tam bol normálny nápis. Proste nevieme, pokiaľ máte na toto nejakú hypotézu, naozaj budeme radi, keď nám... Možno sa to objavuje niekde v literatúre. Kľudne sa zastavte u nás v obchode, alebo nám pošlite link na článok. My s Mišom sa neurazíme, keď nám poviete, že sme proste niečo musíme doštudovať. My sa ešte stále považujeme za mladých chlapov, ktorí majú numizmatiku ako záľubu, ktorých to baví, ktorých na numizmatike baví práve to zberateľstvo a všetky tie veci okolo, takže prípadne aj verím, že mnoho našich kamarátov si toto video možno pozrie. Niektorí sú v týchto veciach behlejší ako my. Pozdravujeme Braňa však. Ahoj Braňo. Keď vieš, kľudne nám to napíš. Dobre, väčšinou, keď niečo neviem, tak napíšem tebe a ty to vieš. Presne, alebo Marek. Hej. Myslíš, že Marek nás nebude pozerať? Nikdy nevieš. Myslíš, že nás Marek bude pozerať? Možno sme pre ňoho inšpirácia na prednášku. No, to pochybujem. Tak prejdeme teraz do 13. storočia. Kvázi preskakujeme tie historické... Druhá polovica 13. storočia, presne už sú zvieratka, možno aj polovica 13. storočia. Tá akosť tých mincí stále bola na slabej úrovni, prichádza vláda Ondreja II. Každý dobre vie, že to bol ten, ktorý podpísal tú zlatú bulu a práva šlachty. Ten proste všetko šlachticom rozdal, asi akýkoľvek majetok mal, hej. To sú tie jeho známe také donácie, ktoré dával. Však decentralizácia, nie, teraz je to moderná. Áno, presne tak. Potom jeho syn už počas takej spoločnej vlády, dá sa povedať, voči nemu vystúpil a začal opravovať tie donácie, že s tým šlachticom to začal brať. Takže tam bol celý taký chaos trošku. Táto ti to dal, ale ty mi to vráť. Áno, asi im to vezme. Hej. Táto mi to dá, asi im to vezme, dá sa povedať. A nepotreboval k tomu armádu? A samozrejme, že mal armádu. Hej. Obaja mali svoju armádu. No ale prichádza potom k tomu, že prichádza tzv. Mongolský vpád. Hej. To 1242, to viete, tá známa bitka na rieke Slana, kde sa zúčastnili aj na poboku uhorských vojsk aj časť českej armády. Tá bitka bola pomerne rýchla, uhorské vojska padli aj s českou armádou, časti českou armádou. Hej. Belo IV. Sa zachránil tak, že začal utekať smerom na juh do južnejších častí Uhorska. A dá sa povedať, že celé územie Slovenska, časť územia dnešného Maďarska
boli naozaj vyplienené. Všetky tie takzvané drevené hrady, všelijaké vojenské posadky, to bolo zničené. Tak Mongoli zase plieniť vedeli. Áno, plienili všetko, čo sa dalo, poničili, vyvraždili veľmi veľa obyvateľstva v tej dobe, sú o tom aj záznamy. Našťastie sa stalo to, že hlavný Džingis Khan zomrel a každý z tých chánov sa musel vrátiť do ríše, hej, kde prichádzalo k voľbe. Hej. Čiže toto, dá sa povedať, ja si osobne myslím, že toto bol jeden z tých javov, kedy... A to bol Džingis Khan, či Batu Khan, či... Džingis Khan umrel, ale ten, ktorý akurát mal na starosti to plienenie v našej časti, sa potom viem, že stal tým Džingis Khanom, že bol zvolený. Ale nikdy sa nevrátil plieniť do Uhorska. Čo bola z veľkej časti asi šťastie pre tieto oblasti. Kto vie, ako by to celé dopadlo, bolo by to iné určite. Hej. No ale tu prichádza k zásadnej zmene pomerne, pretože tým, že naše územie bolo vyplienené od obyvateľstva, tak Belo IV, ako panovník, ktorý teda prežil, začal pozývať nemeckých hostí na osídlenie týchto častí krajiny. A nemeckí, dá sa povedať, hostia, tí obyvatelia, boli dosť dobrí v ťažbe vzácnych kovov a takisto aj v produkcii minci. A tu sa objavujú akurát zaujímavé, že ten vpád tých Mongolov bol 1242, 1253, vzniká mincovňa, musím si to pozrieť, Sriemská mincovňa, 1255 vzniká Budínska mincovňa, už okolo roku 1270 sú prvé známky o tom, že bola nejaká mincová komora buď v Košiciach, Smolníku, nevie sa to presne definovať, ale stále nie sú mincové značky, ale už vznikajú tieto mincové komory. Takisto sa postupne začína ťažba nerastných surovín, ktorá naplno prepukla až za vlády Anžuovcov. A tuto prichádza aj k zmene ikonografii minci, ako si ty hovoril, tie tvoje zvieratka. Zvieratka, teraz prichádzajú zvieratka. Toto je to zaujímavé, že pred mongolským pádom tá ikonografia bola úplne odlišná ako po ňom. Prichádzajú rôzne mytologické postavy, zvieratka, naozaj obrovská, široká paleta minci. Dokonca aj Belo IV po tomto vpáde posilnil menu. Z tej nízkej akosti prišlo k zvýšeniu striebra v minciach. Samozrejme už o nejakých 40-50 rokov neskôr za posledného Arpada Ondreja III. Tá ako zase klesla. Hej. To bol ten Benátčan. Tak, hej, tam už boli tie vplyvy, už okolitých krajín zasahovali. No. Takže toto sa dá povedať o tom takom arpadovskom mincovaní, mincovníctve, taký prierez. Samozrejme veľmi zaujímavá situácia je, keď posledný Arpadovec je na tróne a tam tie, či už historické, aj z toho mincovníctva rôzne záležitosti sú zaujímavé podľa mňa. Hej. Ale doteraz si myslím, že väčšina numizmatikov ani nevie povedať, z akého dôvodu sú rôzne tie zvieratka, mytologické výjavy na tých minciach. Ako vidíme tam už aj kríže, vidíme tam kresťanskú symboliku nejakú. Tak to je na arpadovských minciach prítomná od prvopočiatku. Bol zrazu ten taký kríž, potom áno, je známy ten Šalmúnov denár, kde myslím, že baránok. Myslím, že áno. Potom typická scéna je vlastne zobrazenie Golgoty, také 3 kríže. Áno, aj to býva tam. Aj, to sme zabudli možno povedať, že ešte v tom 11. storočí tu obiehali aj frísaské feningy. Toto by ma zaujímalo. Kľudne povedz, že nevieš, pre mňa je to otázka, tak ktorú si vždy kladiem. Berieme to, že teda arpadovské územie je etablované, máme vlastne mince, ktoré teda sa razia. Ako je to s obehom iných mincí na našom území? Vôbec sa neriešil. Treba si povedať, že v tej dobe to bolo, že obieha striebro. Tí ľudia vedeli, že tie frísaské fenigy napríklad, ktoré vo veľkom začali prúdiť na územie Uhorska v 12. aj začiatkom 13. storočia, boli oveľa kvalitnejšie. Majú viac ako 1 gram, dokonca podľa mňa sa môžu rovnať parametrovo prvým arpadovským denárom. A ľudia ich vo veľkom prijímali a panovník bol z toho pomerne nadšený, lebo keď prišlo k výmene minci, to čo sme spomínali, tie výmenné stanice, tak tam boli zahrňované aj zahraničné mince. Takže ľudia museli priniesť aj tie a tie sa im odvážili, pretavili a znížili sa akosť. A určite ich nosili však. Tak to už nevieme toto, ale ťažko povedať. Hej. Priniesol by si ich? V dnešnej dobe by to bolo ťažšie. V dnešnej dobe by som sa pozrel na spôsob, ako sa tezaurovali strieborné a zlaté mince po prvej svetovej vojne. Asi tak by to fungovalo. Hej. Otázne v tej dobe, ako na to bolo to obyvateľstvo. Lebo stále budem tvrdiť, že ten bežný vidiek fungoval na výmennom obchode. O čom svedčia ja. Viem, že sme to uzavreli, tú debatu medzi sebou, ale tvrdím, že o tom nám vypovedajú hlavne jednotlivé nálezy minci. A jak som prešiel všetky tie publikácie nálezy minci na Slovensku, a
A z tých arpadovských mincí je tam minimum. A priznám sa aj, že aj z anžuovských mincí. Taký väčší náraz tých bežných nálezov mincí, že niekde jednotlivo dve pri nejakých rekonštrukciách sa našli, prichádza až od vlády Žigmunda Luxemburského. Koľko ti prešlo rukami mincí neskorých Arpadovcov? Práve, áno, máš pravdu dosť. Hej? Veľa. Ale veľa mi ich prešlo toho, dá sa povedať, Belu 4. Zvieratka. Áno, ale tých neskorších Ladislav 4., Ondrej 3., toho až tak nie. Tak asi Belo 4. to zobral veľkolepo. Nechajme túto tému. Áno, máš pravdu. Dobre. Ešte by som ti položil takú nesúrodú otázku niekoho, kto arpadovské mince zbiera tak okrajovo. Minule ma v celku zarazilo, že som určoval nejaký denár Štefana V. To je jeden z posledných Arpadovcov, áno. A keď som pozeral tú ikonografiu, tak okrem teda portrétu panovníka, tej minci dominovalo písmeno židovskej abecedy. Čo mi príde v tej dobe, hlavne na to, ako sa dneska podáva tá história, že povedzme židovské obyvateľstvo bolo ostrakizované a podobne, na tak významnom mieste, ako je minca, razená panovníkom, mať písmeno židovskej abecedy, asi tu mali pomerne normálne zastúpenie a neboli. Úprimne treba povedať, že už v tejto dobe týchto posledných Arpadovcov sú nám známe aj rôzne nájomné zmluvy s mincovými komorami. Hej, a práve tie mincové komory malo vo veľkom židovské obyvateľstvo, čo sa úplne štandardne vie. V tej dobe dokonca aj za prvých Anžuovcov to boli síce už nejaké Taliani, ale všetko to bolo židovské obyvateľstvo, že ja si viem predstaviť, že z tohto dôvodu sa tam ten židovský znak kľudne mohol dostať aj na uhorské mince. Ono je pravda, že Židia v Uhorskom kráľovstve v tých neskorších obdobiach zastávali pomerne významné úrady vždy stále. Hej? To je fakt. Čiže tá ikonografia tam kľudne môže byť na týchto minciach aj s týmto spojená. Ja mám to naše Uhorské kráľovstvo rád. Podľa mňa to bolo. Ja tvrdím, že to Uhorské kráľovstvo, oblasť za Arpadovcov, je krásne prelínanie západnej kultúry spolu s východnou dokopy. Že my tu vidíme prvky z celých týchto, či už náboženstva, či už z politiky, či už ikonografia minci. To sa pekne tak ale teraz nemyslíš mongolský vpad. Asi aj ten má niečo. No. To bolo také iné. No. Tých vpadov tam bolo potom viacej iných. Dobre. Týmto videom sme sa nesnažili poňať tému arpadovského mincovníctva nejako od začiatku do konca. Zobrali sme to ako také rozprávanie o veciach, ktoré nás zaujímajú, podeliť sa o to, čo vieme. Niektoré témy sme len tak trošku pootvorili. Možno by vás zaujímali katalógy, pokiaľ sa chcete arpadovským minciam venovať. Arpadovské mince sú v poslednej dobe celkom dobre katalogizované. Väčšinou sa vychádza z Adamovského. Ten katalóg vyzerá takto. Je stále v celku normálne zohnateľný. Okrem Adamovského sme sa ešte stretli s týmto katalógom. Nie je zlý, priznám sa, nemám tak naštudovaný, ale mám pocit, že tento zrovna riešia na sigli a na všetky tie čiarky na tých minciach. Čiarky, bodky. Veľmi podrobne. Ak niekto sa chce čisto špecializovať na arpadovské mince, je to podľa mňa dobrá literatúra. Ja osobne využívam tiež toho Adamovského a to tu nemáme my, ešte Lendel spravil aj arpadovský. Lendelom mám všetkých okrem arpadovského. Tak, to nemáme, to je zaujímavé. A potom klasika, čo máš tu. Pokiaľ aspoň trošku uvažujete o zbieraní stredovekého Uhorska. Niektorí síce tvrdia, že Husár už je prekonaný, ale je v ňom všetko, je to tam pekne po poriadku, chronologicky. Ako bez Husára to nejde. Ešte aby som doplnil aj informácie, ktoré sme tu povedali. Sme vo veľkom čerpali či už z monografie Peniaze v našich dejinách, Bratislavská mincovňa, Kronika peňazí na Slovensku. Čiže sme sa snažili z týchto populárno-náučných literatúr brať informácie. Nešli sme do nejakej úplnej hĺbky, hej. Takže to, aby som ešte takto vysvetlil. Tie knihy sa dajú zohnať, sú pomerne dobré, dajú sa využívať. Podľa mňa najlepšia z nich je Kronika peňazí na Slovensku a tá sa veľmi ťažko zháňa. Toto sú peniaze v našich dejinách, čo tu máme. A prečo si sa nedal? Tu máš doma, však? Tu mám Kroniku peňazí na Slovensku, mám doma a prácu ani nemáme. A práve som chcel pozvať ľudí, ktorí pozerajú naše video, pokiaľ ich podobné témy, rozhovory zaujímajú, alebo nechcú, písať komentár pod video. Máme malý numismatický obchod v Piešťanoch, kde naozaj sa venujeme tomu zberateľstvu ako zberateľstvu. Nás baví tie mince zbierať. Jasné, samozrejme má to trošku aj investičný presah, ale nie sme taká tá numizmatika, ktorá proste rieši unce, zlata, striebra. Riešime to naozaj ako zberateľstvo. Hej, ja zbieram
stredoveké Uhorsko volených kráľov, Miško hlavne Habsburgovcov a to sú také veci, že ktoré nás bavia, takže pokiaľ sa chcete prísť porozprávať alebo niektorú z týchto kníh napríklad si prelistovať, je veľká šanca, že tu bude, pokiaľ zrovna nebude mať Mišo doma. Tiež po prípade aj veľa tých arpadovských mincí si môžete prísť len pozrieť, hej, není problém. My tu máme štandardne v obchode vystavené, nemusíte si ich kupovať, stačí, keď si ich aj prídete pozrieť, je to absolútne na vás. No. Dobre, radi vás uvidíme, ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne. A pokiaľ sa vám niečo nepáčilo, alebo máte pocit, že to nebolo také, ako to malo byť, napíšte nám komentár, radi sa zlepšíme. Nie sme najmudrejší na svete, ale snažíme sa to robiť tak, aby to dávalo hlavu a petu. A nasledujúce video bude, už môžeme povedať o mincovníctve Karola Roberta. Konečne. Prejdeme zaujímavé, už pôjdeme podľa panovníkov, Arpadovcov sme zobrali ako celok, potom to už budeme deliť na panovníkov. Hej. Takže tak. Tak majte ešte pekný deň. Tam sú tiež nejaké zvieratka. Áno, z počiatku, hej. Zvieratka. Ešte raz ďakujeme za pozornosť. Majte sa, dovidenia.